Stop. Playback. On proti tobě jede s tím vozejkem, kde má kuchaře, takže teď už je vidíš celý svý nádheře. Akcia! Dušan je výborný, jak si nasranej. Fakt dobrý jako, herecky. Akcia! Tempo, tempo! Slovenská. Stop. Ťahujeme sa do kuchyne. Tak hotovo máme dali. Pripravte si tie najchutnejšie špeciality. Všetko potrebné si môžete odniesť z našej predajne. Dnes budeme mať tie najchutnejšie špeciality. Tempo, tempo. Všetko som nakúpil a ešte aj posledný kuchár sa mi ušiel. Široký sortiment špičkových surovín pre vaše gurmánske zážitky dostanete v predajniach Coop Jednota Tempo na viac ako 80 miestach na Slovensku. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny.